Hoci mnohí z nás majú k dispozícii využitie internetu a hlasových služieb cez káblové pripojenie, nie všade je to možné. Na miestach, kde teda metalické alebo optické vedenie neexistuje, vyhráva bezdrôtový prenos. V tomto smere máme na Slovensku jednu novinku. Ako prvý v strednej Európe máme totiž spustený bezdrôtový prenos cez zaujímavú technológiu FWA 3.7. Poteší to najmä firmy, ktoré potrebujú mať istotu, že im internet nebude zlyhávať a je dostatočne rýchly. Od júna tohto roka majú najmä firemní používatelia možnosť prenášať dáta a využívať internet cez moderný bezdrôtový prenos. Do kancelárskych centier sa totiž signál z najväčšej verejnej počítačovej siete šíri cez známu metódu FWA, čiže technológiu fixného bezdrôtového prístupu, ktorá už aj u nás dostala významnú aktualizáciu. FWA pripojenie na Slovensku bolo používané aj v minulosti, kedy boli pridelené frekvencie 26 GHz a 3,5 GHz. Spoločnosť Benestra na začiatku roka 2015 získala licencie na prevádzkovanie 3,7 GHz pásma. Ako prvý operátor v strednej Európe sprevádzkovali sieť, ktorá využíva technológiu Radwin 5000. FWA 3.7 sa dokáže uplatniť najmä v kancelárskych centrách, ktoré nemajú inú možnosť prepojenia s internetom, prípadne sú závislé na vyšších prenosových rýchlostiach. Je to bezdrôtová technológia prenosu dát z jedného bázového bodu do viacerých. Signál je šírený z bázovej stanice pomocou sektorových antén, na ktoré sa môžu pripájať jednotliví používatelia. Môžeme to prirovnať k Wi-Fi hotspotu, ale pre externé prostredie, kde signál je šírený do väčších vzdialeností. Dosah pripojenia je až 40 km, no aby si bol prevádzkovateľ istý, že v službe zabezpečí garantované parametre, využíva prenos od 5 do 10 km. Navyše sa šetrí frekvenčné pásmo, pretože všetci používatelia využívajú tú istú frekvenciu. Používa tú istú frekvenciu, ale prideľujú sa aj časové rámce, kedy v jednom momente vysiela a v druhom vlastne prijíma signál na bázovú stanicu. Technológia má pritom zvládnuté aj to, že sa môže v blízkom okolí objaviť pri sebe, na strechách, hneď viacero bázových antén. Aby došlo k zarušeniu, používa sa GPS synchronizácia. Tým pádom sú všetky bázové stanice v danej lokalite synchronizované a nedojde k problému a interferencii, kedy môžu jednotlivé bázové stanice jedna vysielať a druhá prijímať. Technológia teda dokáže z jedného bodu obslúžiť viacerých používateľov. V tomto zmysle sa nastavujú aj sektory v území, ktoré treba signálom pokryť. Sektory môžu byť 90 alebo 120 stupňové, závisí to od lokality, ktorú potrebujeme pokryť. Na strane používateľa sa nachádza anténa, ktorá je pripojená ethernetovým káblom, ktorým je vedené aj napájanie antény. Každá bázová stanica si prináša rýchlosť až 100 megabitov. Tá sa potom delí medzi jednotlivých používateľov, z ktorých každý si prenosovú kapacitu vyberie podľa svojich potrieb. Najvyššiu kapacitu, ktorú sme momentálne inštalovali, bolo 25 megabitov. V budúcnosti plánujeme nasadiť aj zariadenia, ktoré budú vedieť prijímať až 30 megabitovú kapacitu. Technológia FWA 3.7 je plne synchrónna. Znamená to, že prináša rovnakú rýchlosť pre prijímanie i odosielanie dát. Hodí sa to najmä v prípadoch, kedy firemní používatelia odosielajú väčšie objemy údajov, napríklad aj v rámci vnútrofiremných sietí. Vieme nielen zabezpečiť prípojenie do siete internet, ale aj virtuálne privátne siete, respektíve vieme poskytnúť služby multimediálne alebo prioritizáciu hlasovej prevádzky. Technológiu FWA 3.7 môžeme prirovnať i k takej mobilnej dátovej sieti LTE alebo 4G, ktorú mnohí z nás na mobiloch používajú. Na rozdiel od nej si však prináša možnosť vzdialeného prepojenia dvoch kancelárií cez tzv. Transparentný okruh, čo sa dá prirovnať k podnikovej LAN sieti. Oproti iným technológiám má táto technológia výhody ako menšiu odozvu a menšie kolísanie prenosovej rýchlosti. FWA 3.7 je pritom dostatočne imúnna aj voči poveternostným podmienkam a nie je u nej dôležitá viditeľnosť. Znamená to, že jej nevadí hmla ani husté sneženie.
Dalo by sa teda povedať, že tak ako optika patrí k najlepším dostupným káblovým pripojeniam, patrí FWA 3.7 k najefektívnejším riešeniam pre bezdrôtové pripojenie, ktoré sa bude v budúcnosti určite ešte ďalej rozvíjať smerom k vyšším rýchlostiam.